Takže nazdar, vás Zencraft a vítajte u prvého anglického random vlogu, takže je to zatiaľ prvý random vlog v Anglicku, keď som tu zatiaľ 2 týždne, ale o 4 týždne som na Slovensku, takže bude viacero videí. No, takže som v Anglicku, nejakí indiáni tu brechotajú ako divé psy. No a je teraz 9 hodín večer, u vás 10 a som sám teraz doma, lebo otco išiel so segrou si niekde sadnúť do mesta, ale toto je také biedné mesto, takže o ničom. Bol som zatiaľ v Aqua City, není to ako Aquapark, ale taký morský svet v Birminghame. Ale tam sa nedalo moc natáčať, lebo strašne veľa tmy je tam, lebo na ryby a takéto hovadiny. Ale jediné, čo ma zaujalo, boli tie tučniaky, čo tam boli, také sve zlatučké, alebo také na korytnačko s takým dlhým krkom ako žirafa. To je záľudné. No a zajtra ideme do safari parku, do neviem kde, ale bude z toho nejaké video a uvidíme. Takže je to tak, potom pôjdeme ešte do nejakého zábavného parku, možno zajtra, alebo pochodíme po obchodoch, do Walsalu pôjdeme možno. A tiež pôjdeme do Londýna, takže teším sa. Kto by sa netešil v Anglicku, že ne? No a ukážem vám, aké je teraz prostredie. Takéto zatiaľ. No, to je plot taký veľký, no. No a zajtra je sobota a mal by som niečo spraviť, nejaké video poriadne, ale viete to, niekto nemá čas, niektorému sa nechce a čo už, ja som si len tak povedal pred chvíľkou, že som sám doma, že natočím niečo alebo niečo také a chcem vám ukázať, že kde to zatiaľ som, takže som v meste Rugeley, adresu vám nepoviem, aby ste ma nenašli náhodou a pokúkame zatiaľ, čo je vo vnútri, takže ideme na to. Počkajte, zaberiem si mobil. Vidíte moje sexy nohy. Tu mám čaj, keby niečo, takže dal som si ešte vychladiť, no. Takže vstupujeme do anglického domu. Počkajte, sa tu zasvetľuje. Aha, tu. No takže vítajte v kuchyni, ktorá je aj taká anglická a mohol by som spraviť zajtra alebo niekedy nejaký ten challenge, ale vidíte tu kopu vecí, z čoho sa dá urobiť taký mix, alebo niečo také hnusné. A môže to byť perfektné. A tu je sušička, tu je pračka, no. A dobre, že je, keď sme dole, že je tu aj toaleta, ale to nie je len taká obyčajná toaleta, to aj s mušličkami, vidíte, a je to sexy, no. A počkaj, zavrieť dvere, keby náhodou. No. Teraz sme v obývačke, vidíte, tam je plazma, gauč, stôl. Máme tu 2 notebooky, takže aj taký počítač, ale to není náš. To je ďalšia pohovka, tam sú sladkosti a také hovadiny. No ideme ku mne do izby. No. Vidíte, tam Jakufor, toto je mega posteľ, na ktorej spím, to je mega. Vidíte, že mám tu aj zapnutý už notebook. Vidíte, už mám všetko, napríklad som hral WOT, World of Tanks. Vidíte, už mám 7-čkovú T29, to je úspech. To je úspech, čo? 7-čková americká T29, krásna. Je trošku pomalšia, ale pohodička. Myslím ten tank, ale je to dobré. Tam hore už je kúpeľňa, takéto veci a vonku som si nehal čaj, aby mi ho nikto nevypil alebo niečo také, viete.
No, trošku ma slabo vidíte. Ako vidím. Áno, slabo ma vidíte. No a teraz je vonku. Tak. Ešte vám ukážem. Takú. Počka, zaostrí sa. No, je to lepšie. No, už je tu aj taká trošku tma, ako vidím. Uberieme sa do záhrady. No, na taký dvorček. No, tu sú také dvere, viete, taká brána. No a to je taký megaker. Tak marihuana to vyzerá, ale nie je to marihuana, je to taká paprať. No a tu už len taká búda. No, ale tu je niečo také, ja vôbec neviem ani čo to je. Tak idem. No, pník. Anděl. Anděl. Tam je, vzadu je trpaslík. Skrýva. Trošku je nejaký odbitý. To tu sedia keby niečo, ale... Vidíte tú lampu? Ale... Jezusta. Divné. Nejaký remix by sa na to dobre hodil. No a... To je z našeho random vlogu zatiaľ všetko. Uvidíte v ďalších videách, ktoré budú. A... Dajte like, keď sa vám tento diel páčil, zdieľajte video, komentujte a teším sa na vás ďalej. Takže čaute!